Aby sme však pochopili, prečo tieto veci môžu viesť k zápche, pozrime sa najskôr stručne na trávenie z pohľadu ajurvédy. Podľa ajurvédy sú všetky psychofyziologické procesy riadené tromi základnými bioenergiami, ktoré nazývame dóše: váta, pita a kafa. A keď sa pozrieme na trávenie, aj ono má také tri hlavné fázy a každá z nich je riadená jednou z týchto troch dóš. Zápcha vzniká počas poslednej fázy trávenia, ktorá prebieha v hrubom čreve. A práve táto fáza je riadená váta dóšou. Hrubé črevo je totiž hlavným sídlom váty a jednou z najdôležitejších funkcií váty je pohyb. Váta riadi dýchanie, krvný obeh, prenos nervových impulzov, žmurkanie viečok, pohyb potravy cez tráviaci trakt alebo vylučovanie odpadových látok z tela. Pre naše zdravie je veľmi dôležité, aby tento proces prebiehal pravidelne každý deň.